Raz. Takže môžeme začať, áno? Vítam vás na dnešnom zasadnutí. Zatiaľ vidím 1, 2, 3, 4, 5, 6 poslancov. Nechala ospravedlnení, pracuje. Samonerát mi zatiaľ nevolal, takže neviem, čo sa deje. Mal byť prítomný a pán Lučanský Peter volal, že príde trošku neskore, lebo má prácu. Je aj k tomuto bodu bol oslovený zo strany niektorých občanov, že prečo sa nedáva zastupiteľstvo napríklad jak v Zohore, že dajme to ráno o 8 a máme svätý pokoj. Každý z vás si zoberie dovolenku, alebo tak, jak to oni budú zaužitné a o 8 budeme tu, prebereme do obeda veci a hotovo. Takže napríklad v Zohore to majú zase tak zariadené, že sú tam prakticky všetci. Dneska máme zapisovateľku pani Hanušovú za obecný úrad a za pani kontrolórka bude písať uznesenia. Program, ktorý sme pripravili na dnešné rokovanie, je nasledujúci. Máme otvorenie. Čo? Kontrolórov zápisnice. Kontrolórov zápisnice naposledy bola pani Kaderová, keď si spomínam. Maťo? Alebo kto ešte nebol? Ty už si bol, ja viem. Navrhujem Koricha, Jaroslava, pána poslanca, aby bol kontrolór. Súhlasíte s tým? Kto je za? 5. Zdržal sa pán Korich. Takže kontrolou zápisnice bude poverený pán Korich, pán poslanec Korich. Program je nasledovný: otvorenie zasadnutia, kontrola úloh, správa kontrolóra, správa komisii, schválenie uznesení obecného zastupiteľstva, odpredaj pozemku pani Hofmanovej. Príde pán Trenčík, likvidátor ku kompe, schválenie nájmu pán Zeman. Zatiaľ tu Zemanovcov nevidím. Komunitný plán. Tam sú 3 body: predĺženie, harmonogram a teda ako bude prebiehať a komisia, členovia komisie. Ďalej zmena uznesenia číslo 46, čo sa týka projektu a novej kompy. Sme sa dohodli, že sa tam zmenia nejako slova a znenie toho, pretože niektorí poslanci nepochopili ten zmysel, aký sme tam dali, ale teda súhlasia s týmto novým, ktorý navrhli oni sami. Takže zruší sa staré uznesenie a dá sa nové. Potom sú moje informácie ohľadom zberného dvora, deratizácie a kronikára, ktorý podal správu. Potom bude diskusia a záver. Kto je za tento program? Všetci. Poprosil by som potom v diskusii, aby ste sa venovali tým bodom, ktoré tu sú, a keď máte nejaké iné návrhy alebo návrhy iného druhu, treba to predniesť, zaznamenáme a do 30 dní vám bude odpovedané. Takže k prvému bodu kontrola úloh poprosím pani kontrolórku. Môžem teda pán starosta k tomu rokovaciemu ešte, kým začneme rokovať? Nie, už sme začali. Dobre. Takže uznesenie číslo 28 z roku 2020, znalecký posudok na žiadosť pána Zemana, úloha splnená. Uznesenie číslo 31 z roku 2020, podnikateľský zámer od pani Hapilovej, úloha trvá. Keďže pani Hapilová do dnešného dňa podnikateľský zámer nepredložila, doporučujem uznesenie zrušiť. Uznesenie číslo 40 z roku 2020, výber dodávateľa na postreh Komárov, úloha trvá, rovnako by som uznesenie navrhovala zrušiť. Uznesenie číslo 32 z roku 2017, vymalovanie zdravotného strediska, úloha trvá. Uznesenie číslo 47 z roku 2020, zámer na odpredaj pozemku pani Hofmanová, úloha trvá. Uznesenie číslo 54 z roku 2020, prenájom pozemku pánovi Verbovi, úloha trvá. Uznesenie číslo 55 JBG, riešenie napojenia
vysokého napätia úloha trvá. Uznesenie číslo 57, doplnok číslo 4 územného plánu úloha trvá. Uznesenie číslo 58 z roku 2020, podnet pani Vojtelhauserová, úloha trvá. Uznesenie číslo 59 z roku 2020, Horáky, úloha trvá. Uznesenie doporučujem prijať nové uznesenie. Uznesenie číslo 60 z roku 2020, fekálna cisterna, úloha trvá. Rovnako ako Horáky sa nepredala, takže doporučujem uznesenie, prijať nové uznesenie. Uznesenie číslo 61 z roku 2020, Zuzanka, úloha trvá. Uznesenie číslo 13 z roku 2020, vypracovanie nových zásad, úloha trvá. Tam som doporučila prijať nové uznesenie s novým termínom. Takže to je všetko. Takže by sme mali prijať uznesenia, čo sa týka zrušiť uznesenie Komáre a predtým ešte tam bolo jedno. Čo? Havrilová, áno. Havrilová a Komáre. Ďalej, ten Vrba. Tam takisto musíme to zrušiť. Vojtelhauserová, to išlo na prokuratúru, takže čakáme na vyjadrenie, pretože pani Vojtelhauserová, pre vašu informáciu, tam má možno 1/10 celých plôch, ktoré tam napísala, čiže nie je ani spoluvlastnička. Ďalej, Horáky a Fekal. Tam sme sa dohodli, že 25% dáme dole z ceny, lebo sa to nepredalo, nepohlo sa to. Takže to by sme mali prijať nové uznesenie. Celú sumu, proste, keď tam je 1000, tak o 250 eur menej. Zuzanka, tam robíme nové verejné obstarávanie, čo sa týka výberu tej ktorej realitky a zásady sa posúvajú ešte do ďalšieho zastupiteľstva. Tam by som navrhoval uznesenie predložiť, lebo tam bol september, tak aby sme ho predložili do konca roka. Hej? A potom uvidíme, ako ďalej to pôjde. Do konca roka by som predložil to. Lebo tam sa budú robiť konc do decembra a potom vyhodnotíme tento rok a potom ideme ďalej, tak nech to začne od nový. Dobre? Takže, nech sa páči. Takže uznesenie číslo 63 z roku 2020, obecné zastupiteľstvo ruší uznesenie číslo 28 na znalecký posudok pána Zemana. Ruší uznesenie číslo 40 z roku 2020, výber dodávateľa na postreh. Ruší uznesenie číslo 54 na prenajom pozemku Vrba a ruší uznesenie číslo 31 2020 predloženie podnikateľského zámeru pani Havrilovej. Takže tieto tri za. Ďakujeme. Čiže to bolo k tej správe. Zrušené uznesenia a nové uznesenia. Teraz budeme prijať nové podmienky verejnej obchodnej súťaže, uznesenie číslo 64, obecné zastupiteľstvo schváluje za A. Podmienky zámeru na priamy predaj prebytočného majetku, plynový horák, GB Gas, typ ABG, 2 kusy, zostatkovej hodnoty je tam 0, minimálna hodnota 0200, čiže ponižíme o 25%. Čiže obidva, áno, spolu 2 kusy. Podmienky na predkladanie cenových ponúk dáme dátum od zajtra, to je vlastne od 21.10.2020 do iba 15? Do 31.12. to dajme a dobre, takže do 2020 vyhodnotenie ponúk bude teda
januári. Koľkatého? 3. Nie, no. 5.1.2021, pozrite niekto, prosím. 5. je útorok, dobre, takže 5.1.2021 a určujeme komisiu pre vyhodnotenie ponúk pani Anišová Veronika, pani Adámková Viera a pán Daniel Pavol. Za 6 poslancov, neprítomný kraja. Dobre, uznesenie číslo 65 z roku 2020, obecné zastupiteľstvo schvaľuje za a podmienky k zámeru na priamy predaj prebytočného majetku, fekálna cisterna s ostatkovej hodnoty 0, minimálna hodnota 1000 eur bola predtým, čiže ponižujeme, to je 750 eur. Podmienky na predkladanie by sme mohli dať rovnako, čiže len od zajtra 21.10.2020 do 31.12.2020 vyhodnotenie ponúk môžeme dať rovnako 5.1.2021 o pol hodinu neskôr, to by sme dali o 13.00 a toto o 13.30 a komisia pre vyhodnotenie ponúk bude Anušová Veronika, Adámková Viera a pán Daniel za 5 poslancov. Nemusíte sa zdržovať, aj vy ste rovnako akože kompetentní hlasovať za občanov. Len rozhodujeme o majetku, tak v tom prípade nechcem vás prehovárať, lebo tam je potrebný počet 6 hlasov. Dobre, takže... Dobre, takže... Ďalšie uznesenie by sme mali urobiť, že aj jasne, aby bolo, že ten prenájom, ktorý pán Vrba chcel, nesúhlasíme s tým. On to chcel na tie staré vraky a rozoberanie aut a podobne. Jednoducho to s tým nemôžeme súhlasiť, lebo nemá na to licenciu. Číslo 66 z roku 2020, obecné zastupiteľstvo nesúhlasí s prenajmom pozemku pánovi Vrbovi na základe žiadosti. Za 6 poslancov, ďakujem, neprítomný kraja. Ešte tam máme Zuzanku, myslím. Tam sme verejné obstarávanie robíme, čiže tam máme... Dobre, zásady sme dokončili, to sme posunuli, áno, ale na schváľu. Do konca roku, áno? Takže ešte uznesenie číslo 67 z roku 2020, obecné zastupiteľstvo schvaľuje vypracovanie nových zásad hospodárenia do 31.12.2020, čím sa mení termín uznesenia číslo 13 z roku 2020. Za? 6. Ďakujem. Neprítomný kraja. Ďakujem pani kontrolórke. Čo sa týka kontroly, úloha správy kontrola, správu kontrolóra. Ešte máš? Takže ideme na správu kontrolóra. Na základe uznesenia číslo 36 z roku 2020 zo dňa 16.6.2020 oprávnená osoba vykonala kontrolu dodržiavania zákonov číslo 343 z roku 2015 o verejnom obstarávaní a zmene a doplnení niektorých zákonov z neskorších predpisov pri uzatváraní zmluvy na poskytovanie služby, opravu a údržbu verejného osvetlenia a miestneho rozhlasu v obci Záhorská Ves. Uzatvorenie zmluvného vzťahu a príslušného dodatku a dodržiavanie fakturátnej zmluvy. Zhrnutie kontroly, takže
Kontrolou bolo zistené za prvé, že podpisom zmluvy o oprave a údržbe verejného osvetlenia dňa 2.1.2019 a dodatku číslo 1 zmluve o oprave a údržbe verejného osvetlenia dňa 1.8.2019 bez verejného obstarávania došlo k porušeniu ustanovenia paragrafu 10 odstavec 1 zákona o verejnom obstarávaní, podľa ktorého verejný obstarávateľ a obstarávateľ sú povinní pri zadávaní zákaziek, koncesií a pri súťaži návrhov postupovať podľa tohto zákona a súčasne porušenie ustanovenia paragrafu 10 odstavec 2 zákona o verejnom obstarávaní, podľa ktorého verejný obstarávateľ a obstarávateľ musia dodržiavať princíp rovnakého zaobchádzania, princíp nediskriminácie, hospodárskych subjektov, princíp transparentnosti, princíp proporcionality a princíp hospodárnosti a efektívnosti. Za druhé, kontrolou predložených dokladov bolo zistené, že kontrolovaný subjekt pri podpisom zmluvy o oprave a údržbe verejného osvetlenia miestneho rozhlasu v obci Záhodská Ves dňa 2.1.2019 a dodatku číslo 1 zmluve o oprave a údržbe verejného osvetlenia dňa 1.8.2019 nevykonal základnú finančnú kontrolu, či došlo k porušeniu ustanovenia paragrafu 7 odstavec 1 a 2 zákona o finančnej kontrole. Po tretie, nezverejnenie zmluvy o oprave a údržbe verejného osvetlenia a miestneho rozhlasu v obci Záhodská Ves dňa 2.1.2019 a dodatku číslo 1 zmluve o oprave a údržbe verejného osvetlenia na 1.8.2019 bezodkladne po ich uzavretí a najmä v čase ich samotného plnenia došlo k porušeniu ustanovenia paragrafu 5a odstavec 9 a 14 zákona o informáciách. Za štvrté, nezverejnenie niektorých faktúr do 30 dní po úhrade došlo k porušeniu ustanovenia paragrafu 5d odstavec 1 a 2 zákona o informáciách. Odporúčania. Pri zadávaní zákaziek s nízkou hodnotou na dodanie tovaru zákaziek na uskutočnenie stavebných prác a zákaziek na poskytovanie služieb dôsledne dodržiavať ustanovenia zákona o verejnom obstarávaní a postupy upravené v platnej smernici o verejnom obstarávaní. Za druhé, pri vykonaní finančných kontrol dôsledne dodržiavať ustanovenie zákona o finančných kontrolách a príslušných platných metodických usmernení Ministerstva financií Slovenskej republiky vydaných v súlade s uvedeným zákonom, napríklad metodické usmernenie sekcie audity a kontroly Ministerstva financií SR číslo MF 00805/2019 1411 finančnej kontrole vykonávanej podľa zákona číslo 357 z roku 2015 o finančnej kontrole a audite a o zmene a doplnení niektorých zákonov z neskôrších predpisov. Za tretie, uzatvárané zmluvy aj prípadné dodatky zverejňovať bezprostredne po ich uzavretí. Po štvrté, prijaté faktúry zverejňovať najneskôr do 30 dní po ich úhrade. Takže tieto porušenia tam boli, takže potreboval by som, aby ste prijali. No ja sa k tomu vyjadrím, pretože sa týka o mňa, pretože ja som verejný obstarávateľ a obecný úrad. Dohodli, alebo rozprávali sme sa o tom aj na rade, aj s poslancami, aj s tými, kto to naživo zažili, takže ja tvrdím, že tam žiadnemu porušeniu, čo sa týka z mojej strany neprišlo. Oslovil som troch v tom verejnom obstarávaní, ktoré sme robili v decembri 2018. Jednoducho sa prihlásil len pán Makita, ktorý bol najlacnejší, jediný mal plošinu, čo dokázal aj teraz v novom verejnom obstarávaní, ktoré z dôvodu toho, že niekto si myslel na základe dohody, že má 24 eur, keby sa stal plácať DPH, miesto 20 eur platil, že komu tie 4 eurá išli, tak sa toto celé rozomlelo. Nakoniec sa teda došlo na to, že on bol plácať DPH, preto sa to spravilo. Zrušili sme to, dali sme nové verejné obstarávanie, pán Makita znovu vyhral, pretože s tými istými podmienkami predčil aj pána Machoviča a ešte jedného uchádzača, ktorý sa o to uchádzal. Čiže jasne, transparentne a hlavne efektívne a hospodárne sme pracovali z mojej strany. Ja doporučujem pánom poslancom aj pani kontrolórke, aby túto správu si dali kľudne na húbo. Bude to rarita možno zo strany obce, ale nech sa páči, ja si k tomu podám takisto svoje stanovisko a môže sem dojsť aj kontrolór, neviem odkiaľ, aj znaky, jednoducho je to čisté, priechodné, nepriestrelné. Takže prosím vás, treba poslať to na úvo, ja sa k tomu vyjadrím písomne samozrejme na úvo a uvidíme, čo z toho bude. Súhlasíte s týmto postupom?
Neviem, prídeme k tomu nejaké uznesenie, ale chceš niečo k tomu? A že je správa aj s mojím vyjadrením, no. Čiže ja s tým nemám problém, nech sa páči, kľudne sa to môže dať aj na úvod. Uznesenie číslo 68 z roku 2020, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavného kontrolóra a teda schvaľuje postúpenie správy na úrad a teda aj vyjadrenie starostu obce k správe a schvaľujú postúpenie správy na úrad verejného obstarávania. Termín dáme teda zaslania do týchto psiových. Tak do 31.10. Sekundu, lebo... Takže uznesenie číslo 68, s tým, že teda beriete na vedomie moju správu, stanovujete vyjadrenie starostu obce a schvaľujete postúpenie správy na do 31.10.2020 za 6 poslancov, neprítomní traja. Dobre, ďakujem. Ja by som privítal medzi nami pána Trenčíka, likvidátora Kombi SRO. Keď dovolíte, pán Trenčík, ešte máme 2 body a potom by som vám odozdal slovo. Dobre? Ďakujem, že ste prišli. Takže máme ďalej správu komisii. Neviem, jak začneme finančná komisia. Viktor? Dobrý deň. Komisia zasadala 19.10. Neprítomný pán Benedikt, ostatní členovia sa zúčastnili. Program mal 10 bodov. V prvom bode aktualizácia zásad hospodárenia. Predseda finančnej komisie požiadal predložiť termín úlohy, na ktorý je materiál rozpracovaný. Bod 2. Rozpočet 2021. Ad hoc začne finančná komisia pracovať na rozpočte, ale ministerstvo financií ešte nezverejnilo informáciu o príjme z podielových daní pre samosprávy. Prioritou bude zabezpečenie bežných výdavkov obce so snahou ušetriť na nich. Vyzývame občanov, občianske združenia a spolky na podanie návrhov na zapracovanie do rozpočtu a žiadosti na dotácie. Bod 3. Analýza nákladov FEKAL. Žiadame obecný úrad o opätovnú analýzu nákladov a príjmov dotovanej služby vývoz FEKALu, tak ako tomu bolo koncom roku 2019. Bod 4. Analýza nákladov KOMPA. Vzhľadom na výpadky v prevádzke KOMPy a nemenný cenník žiadame obecný úrad na analýzu nákladovosti strediska KOMPA. Bod 5. Refinancovanie ČSOB. Ako pán starosta povedal, z Prima banky sme boli oslovení na refinancovanie úveru. Z druhej strany banka ČSOB, ktorá financuje v súčasnosti našu úveru na bytovku, bola oslovená na vytvorenie protiponuky. Ponuku Prima banky ešte analyzujeme. V bode 6 finančná komisia navrhuje opätovne vyhlásiť verejnú obchodnú súťaž a znížiť cenu pre PK, Horáky a Zuzanky. Bod 7. Vzhľadom na skutočnosť, že rodina Zemanova nežiada odkúpiť celú parcelu prislúchajúcu v stavbe, finančná komisia navrhuje nepredávať pozemok v čiastočnej výmere, ale zvoliť prenájom formou neoprávneného užívania. Bod 8. Finančná komisia navrhuje požiadať o návratnú finančnú výpomoc o výšku 40 000 eur vzhľadom na ministerstvom financií ohlásený výpadok z príjmu z podielových daní. Bod 9. Finančná komisia navrhuje nové uznesenie k uzneseniu číslo 46/2020 týkajúce sa projektu Cukrovár znení. Obecné zastupiteľstvo schváľuje vizualizáciu projektu a KOMPy, žiada investora o predloženie detailnejších podkladov k projektu v termíne do konca novembra 2020. Bod 10. Finančná komisia navrhuje prijať rozpočtové opatrenie na úhradu spoluúčasti v projekte Zberný dvor vo výške 15 633,60 z rozpočtovanej položky projektu.
Zároveň vzhľadom na vzniknuté neoprávnené výdavky v projekte 12 122 eur finančná komisia navrhuje tieto uhradiť z rovnakej položky jej navýšením a posunúť z prostriedkov získaného príspevku na mzdy v čase mimoriadnej situácie ako podpora udržiavania zamestnanosti v materských školách. Vďaka aktivite obecného úradu sme získali zo sociálnej poisťovne dotáciu vo výške 40 552 eur aj 3 centy, kde majú použité na tieto účely. Čiastočne. Ďalšou položkou rozpočtového opatrenia je doplatenie dotácie na COVID opatrenia pri jeseni života, ktorá nebola presunutá do rezervného fondu doplatená vo výške 1310 eur. Finančná komisia zároveň oceňuje aktivity obecného úradu vedúce k získaniu refundácie na mzdy. Ďakujem. Ďakujem pánovi Klikovi. Myslím, že z toho nám vyplývajú uznesenia, ktoré potom schválime, alebo teraz? Po komisiách? Áno, tak si. Ďalšia komisia. Máte pripravené správy? Ja by som potom poprosil aj predsedu, aby mi tu, neviem, správu, Viktor, aby si mi dal, lebo tam aj pre mňa sú nejaké úlohy. Dobrý deň. Na 39. zasadala aj stavebná komisia a riešila 6 žiadostí. Tibor Lazar z Nákostolí 354 ohlásil stavbu elektrickej prípojky. Ten istý pán požiadal o rozkopávkové povolenie. Na tretie Lisy Jozef Viertáši 362 ohlásil výmenu strešnej krytiny na rodinnom dome 362. Na štvrté Jozef Bulivár, Hlavná ulica 624 požiadal o užívanie obecného pozemku. Na piaté Patrik Šufliarsky, Krivan 378, požiadal o osadenie vodomernej šachty na obecnom pozemku. Na šiesté okresná prokuratúra Sasinková C07 Malacky postúpila podania Marian Turzovej ohľadom nepovolenej stavby tretivové oplotenie pána Vida z roku 2015. Stavebná komisia zasadla v zložení Pavel Danihel, Jaroslav Korich, Adriana Poláková, Anna Antaličová a Miroslava Ivančíková. Stavebná komisia preskúmala žiadosti číslo 1, 2, 3 a 4 a nemá námietky proti realizácii podľa predložených dokumentov. Súhlasné stanovisko na osadenie centrálnej vodomernej šachty na obecnom pozemku číslo 1622 bude až po uhradení poplatku na nepovolenú stavbu 3 rodinných domov. Letivové oplotenie rodiny Vidovej bolo riešené stavebnou komisiou 22.6.2015, kde bolo písomne žiadané doložiť geometrický plán týčenia hranice pozemku. Stavebná komisia nepovolila stavbu tretivového oplotenia pozemku, o čom bude informovať okresnú prokuratúru a Miriam Turzovú. To je všetko. Ďakujem pánovi Danihelovi. Teraz by som poprosil, viem, že kultúrna športová komisia nezasadala. Ešte ma pán Kolik poprosil. Dobrý deň, prajem. Nakoľko pán Peter Ručanský sa ospravedlnil, tak som prečítal zájmovú správu Komisie pre ochranu verejného záujmu. Komisia zasadala dňa 17.7. a zúčastnili sa jej 3 zo 4 členov, čím bola uznášená schopná. Predmetom rokovania bola kontrola predloženého oznámenia majetkových pomerov starostu obce a majetkových pomerov jeho manželky za rok 2019. Členovia komisie sa oboznámili s oznámením funkcií, zamestnaní, činností a majetkových pomerov verejného funkcionára starostu obce Záhodská Ves Boriša Šimkoviča, podané 29. apríla 2020. Komisia zistila formálne nedostatky a požiadala o ich odstránenie do 24.7.2020. Opätovne sme zasadali 5.10. a členovia komisie kontrolovali oznámenie majetkových pomerov starostu obce Borisa Šimkoviča, jeho manželky za rok 2019 bez výhrad.
Po doplnení vzala komisia oznámenie na vedomie. To bolo následne zverejnené a v zmysle zákona na webovej stránke obce. Ďakujem pánovi Korichovi. Ty si aj člen, ne, tej komisie? Ako členovi komisie, čo ma preveruje. A čo to ešte? Na to by mali aspoň zobrať na vedomie správy komisie. Dobre, takže ideme k všetkým vlastne tým prečítaným správam a informáciám komisii. Takže ako prvé by som teda pristúpila vlastne k uzneseniu, navrhujem uznesenie číslo 69, ale predtým, že teda schválite, zoberte na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra, že súhlasí so zobratím úveru na výpadok z príjmu podielových daní, nakoľko obec splňa všetky podmienky, ktoré ako žiadateľ musí. Takže moje stanovisko je kladné a teda vyjadrujem sa, že áno, obec môže prijať tento úver. Takže uznesenie číslo 69 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schvaľuje teda ako by sa žiadosť na bezúročný úver na výpadok alebo teda žiadosť úveru, lebo teraz no je to ako úveru na výpadok z príjmu na prijatie, dobre. Schvaľuje prijatie bezúročného úveru na výpadok z príjmu podielových daní vo výške 40 000 eur a za B berie na vedomie kladné stanovisko hlavného kontrolóra celého úveru. Za 6 neprítomných traja. Takže to je uznesenie číslo 69. Potom tam bolo spomínaná tá spolúčasť na jeseň života, ktorú ste prijímali uznesenie číslo, túto žiadosť ste prijímali uznesenie číslo 6 z roku 2020, ale keďže ide o opätovné podanie tejto žiadosti, tak by som doporučila prijať nové uznesenie a uznesenie číslo 6 z roku 2020 rušiť. Čiže uznesenie číslo 70 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schvaľuje účasť obce na projekte modernizácia vybavenia zariadenia opatrovateľskej služby jeseň života a vo výške spolufinancovania projektu 5% zo strany žiadateľa z celkových oprávnených výdavkov vo výške 1737 eur pod výzvy ERO SLLD Q391 S12 002 aktivita CI komunitné sociálne služby a ruší teda uznesenie číslo 6 roku 2020 za 6 neprítomných kraja. Dostavil sa pán poslanec Občanský Peter. Dobre, a ešte posledné uznesenie, teda uznesenie číslo 71. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správy a informácie komisí za finančnej komisie, za stavebnej, za kultúrno-športovej, životného prostredia. Ideme ďalšie. Dobre, takže prečítame ešte to. Dobre, za životného prostredia, za aj pre ochranu verejného záujmu. Zodpovední predsedovia komisie za 7 a 2 neprítomní. Uznesenie číslo 72 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schvaľuje 5% spoluúčasť na projekte Zberný dvor vo výške 15 633,60 a doplatok spoluúčasti na projekte vo výške 12 122,40. Za 7 a neprítomných 2. Takže prakticky máme schválené tieto uznesenia, ktoré nám vyplývali jednak zo správy finančnej komisie aj iných komisí. Máme schválený aj ten zberný dvor, ktorý sme možno chceli riešiť aj neskôr. Ja spomeniem ešte praktické veci o zbernom dvore v mojom vystúpení a by som ešte poprosil, aby sme dokončili, než odovzdám pánovi Trenčíkovi slovo, bod 4 a schválenie uznesení Hoffmanova odpredaj majetku.
číslo 73 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schvaľuje odpredaj časti obecného majetku Uznesenie číslo 73 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schvaľuje odpredaj časti obecného pozemku registra E parcelné číslo 4318/106 druh pozemku ostatná plocha v katastrálnom území obce Záhorská Ves, ktorý vlastníkom je obec Záhorská Ves, zastúpená starostom Borisom Šimkovičom, Pičom 305 219, zapísaného na LV 1097. Podľa geometrického plánu číslo 31 z roku 2020 sa odčlenuje od parcelného čísla E4318/106 do parcelného čísla 4318/121 diel 4 o výmere 400 m2, od parcelného čísla E číslo 4318/106 do parcelného čísla 4318/243 diel 5 o výmere 11 m2 za cenu 23,09 eur za metr štvorcový celkovej hodnoty 9700 eur kupujúcej Eve Hoffmanovej, rodinej Stánčákovej, Vítom Janošíková 57 901 01 podľa ustanovenia paragrafu 9a odstavec 9 písmena E zákona číslo 138/1991 zbierka v platnom znení z dôvodu hodného osobitného zreteľa, nakoľko pozemok svojich umiestnení a využití tvorí neoddeliteľný celok so stavbou rodinného domu. Náklady spojené s prepisom hradí kupujúci. Za 7, neprítomní 2. Ďakujem. Dobre, ďakujem. Čiže máme tu pani Hoffmanovú, ktorá teda uhradí 9700 eur, s čím súhlasí a myslím, že je to zase ďalšia možnosť, kde to použiť, či to presunieme do rezervného fondu, uvidíme, jak to ide do konca roka. Ešte raz by som privítal medzi nami pána Trenčíka. Neviem, jak si to predstavujete, lebo bolo tu veľa názorov, prečo to tak dlho trvá, prečo je tá pompa SRO tak dlho v likvidácii. Ja som rád, že ste prišli a odoznám vám slovo. Dobrý deň, prajem, moje meno je Trenčík. Ja som Slovácek a likvidátorom kompy SRO som sa stal uznesením vládnej hromadnej pompy a pompa do likvidácie. Počujete ma? Dobre. No. Spočiatku sa zdalo, že likvidácia bude bezproblémová, pretože neboli tam vyčíslené zostatky pohľadávkov ani záväzkov, len bežné účtovné zostatky. A preto sme v máji 2002 podali do obchodného vesníka, počujete? Do obchodného vesníka sme dali uverejniť teda vstup do likvidácie a vyzvali sme prípadných ďalších veriteľov podľa zákona, aby sa prihlásili, keď majú voči kompe nejaké záväzky alebo pohľadávky. Tá lehota je tam 3 mesiace podľa obchodného zákonníka. A posledný týždeň v tejto lehote sa prihlásila istá firma, ktorá, teraz je to lepšie, sa prihlásila jedna spoločnosť, ktorá zabezpečovala materiál pre zateplenie kompy, keď sa dobre pamätáte. Kompa sa v tej dobe zateplovala, alebo sa prestala zateplovať. S dodatočným predložila okresnému súdu Bratislave 1 ako registračnému súdu dve faktúry v súčte 79 416 korún ako pohľadávku voči pompe SRO v likvidácii, lebo už bola teda v likvidácii. Prvé jednanie bolo v decembri 2002 na okresnom súde Bratislava 1, kde sme predložili všetky doklady účtovné, ktoré prišli v priebehu predchádzajúceho účtovného obdobia, kde tieto pohľadávky u nás, teda naše akože prípadné záväzky, ktoré mali byť, neboli vôbec zaevidované.
s tým, že mali vysvetliť spoločnosť, ktorú teda nemôžem menovať zo zákona, ale určite viete, kto to na Slovensku vyrábal. Tak tá spoločnosť si to uplatnila tieto faktúry dodatočne s tým, že neboli ani vydané v účtovnom období, ktorého sa týkali, ale v nasledujúcom účtovnom období, čím sme teda nechali spochybniť tieto pohľadávky voči KOM-PSRO. Súd následne v marci 2003 rozhodol, že tieto pohľadávky, pokiaľ nebudú relevantne predložené dodacími listmi a kde budú podpisy a pečiatka o prevzatí materiálu, ktoré tam boli vyfakturované, lebo jedna faktúra sa týkala materiálu a druhá sa týkala cenového rozdielu medzi dodaným materiálom a medzi skutočnou cenou, ktorú následne dofakturovali, tak súd tieto pohľadávky neuzná, ale táto spoločnosť pristúpila k tomu, že nás dala na súd, okresný súd Bratislava 1, do konkurzu. Ako KOM-PSRO navrhla do konkurzu. Znovu zasadal súd v máji 2003, kde súd rozhodol, že po predložení dokladov, že KOM-PSRO v likvidácii alebo predtým KOM-PSRO sama nezabezpečovala zateplenie a KOM-PSRO nepodnikala s majetkom, ktorý jej patril, ale podnikala s majetkom obce, lebo založilo ju obec ako obecné zastupiteľstvo tým svojím rozhodnutím v predchádzajúcim období ako spoločnosť, ktorá mala pre obec vykonávať nejaké služby s tým, že sme dokázali, že nie všetci pracovníci boli zamestnancami KOMPy, niektorí boli zamestnancami obecného úradu. KOMPA patrila obecnému úradu. Skrátka, tieto veci súd zobral do úvahy a vyhlásil takýto rozsudok, že preradil KOM-PSRO v likvidácii do subjektu verejnej správy. To znamená, že vyňal ho spod obchodného zákonníka a preradil ho do pôsobnosti zákona o verejnej správe s tým, že vlastne podnikala s obecným majetkom, kde platia úplne iné pravidlá. Medzi tým firma, ten Chemolak sa volá tá firma, ktorá tieto pohľadávky uplatňovala, nepredložila žiadne relevantné ďalšie dôkazy a vstúpila sama do konkurzu a likvidácií a spojila sa s ďalšou firmou tým pádom, že sa reštrukturalizovala a vytvorila sa nová spoločnosť. Súd vyzval novú spoločnosť, či bude trvať na uplatňovaní tých pohľadávok, ktoré predtým uplatňovala pôvodná spoločnosť. Súd na túto výzvu súdu nová spoločnosť nereagovala. V roku čakalo sa asi rok, že či sa niečo udeje. V roku 2004, v septembri a v októbri, už si teraz nepamätám, ale v októbri 2004 sme požiadali súd, aby sa vyjadril k likvidácii, že ako budeme ďalej postupovať. A súd nerozhodol, len vo svojom vysvetlení vydal také stanovisko, že organizácia, ktorá vznikla po reštrukturalizácii pôvodnej organizácie, ktorá od KOMPy žiadala tých 79 000 korún slovenských, musí doložiť, že či trvá na svojej požiadavke. Pokiaľ nedoloží, tak budú platiť ustanovenia obchodného občianskeho zákonníka o premlčacej lehote. Áno, a táto premlčacia lehota začala plynúť dňom 11.10.2009. To znamená, že skončila 10.10.2019. Áno, táto premlčacia lehota do tej doby sa mal následník Chemolaku Smolenice, už poviem teda, čo by som nemal povedať, tá následná organizácia, ktorá z toho vznikla, mala predložiť tieto relevantné dôkazy súdu, ktoré nepredložila. A teraz nastalo obdobie, že skončilo premlčacia lehota
obrátili sme sa na súd 1. februára 2020, áno, 1. februára 2020 s dotazom, že či teda môžeme vstúpiť do konania a môžeme teda tú likvidáciu ukončiť, nakoľko sa nikto neprihlásil a súd vydal uznesenie, že musíme podať novú výzvu do obchodného vesníka, aby sa to zopakovalo znovu to, čo sa zopakovalo pred roku 2002, že či sú nejakí veriteľia ešte voči tej kompe, ktorí by sa prihlásili a mali by niečo proti tej likvidácii. Čo sa týka majetku, neprihlásil sa nikto. Prešli 3 mesiace, neprihlásil sa nikto. 16. júna sme podali žiadosť na okresný súd Bratislava 1 ako registračný súd, že vstúpime do likvidácie v riadnom termíne podania daňového priznania, pretože zákonník platí taký, že keď ste v likvidácii alebo ste subjekt verejnej správy, nemôžete mať daňového priznania alebo teda uzávierky, musíte urobiť uzávierky pôvodným termínom. To znamená, že len 31.12. A tým, že sme tú lehotu zmeškali v roku 2019, tak mohli sme ju teda uplatniť až len v roku 2020. Medzi tým sa ozval aj pán starosta, že čo je s likvidáciou, tak ja som mu to nechcel do telefónu takto podrobne vysvetľovať, jak to bolo, ale 16. augusta sme podali toto do obchodného vesníka, to znamená, že čakáme 16. september, október, 16. november, 17. novembra, alebo teda po 16. novembri, 17. môžeme podať znovu môžeme požiadať súd o zrušenie kompy spoločnosti zručením obmedzením likvidácií, keď sa nikto do tohto termínu neprihlási. To znamená, že urobíme mimoriadnu uzávierku likvidačnú a vlastne tým pádom sa kompa SRO v likvidácii zlikviduje. Toto je veľmi stručné. Tých súdnych státí bolo 6, prosím vás pekne. 6 a vždycky sa muselo kopa dokladov dokladovať, že čo, ako, všetky účtovné doklady sme nosili hore dole. Čo sa týka majetku kompy, účtovne tam nie je ani cent. Je tam základné imanie, ktoré sa v riadení spoločnosti, lebo viete, že obchodný zákonník hovoril predtým, že 200 000 korún slovenských bol základné imanie, ktoré ste museli položiť. Ale to je neostali na účte, lebo tie kompa minula samozrejme na svoju činnosť. Áno, to znamená, že to je len evidenčne. Základné imanie je tam 6639 eur, to je tých 200 000 korún. A ináč kompa SRO v likvidácii nemá účtovne žiadny majetok. Viem, že nejaké drobné peniaze ešte ostali u pani konateľky, pani Adamíkovej, ktoré sme vlastne my odpísali na čiarku likvidácie v priebehu tých rokov. To je všetko veľmi stručne k tej likvidácii, s tým, že tá likvidácia bude ukončená v riadnom termíne za rok 2020, lebo ináč skorej to nie je možné podľa zákona. Ale pokiaľ sa teda samozrejme nikto neprihlási, zatiaľ sa neprihlásil nikto, tá premlčacia lehota uplynula, oni už znovu tú istú požiadavku nemôžu uplatniť voči kompe SRO v likvidácii, lebo je to po premlčacej dobe 10 rokov, tak nám súd ustanovil túto lehotu a keď sa teraz nikto na novo neprihlási, tak likvidácia by mala prebehnúť už úplne bez nejakých problémov. Toto veľmi stručne, aby ste vedeli, aký bol ten priebeh tej likvidácie. Ak máte otázky, kľudne sa môžete pýtať. Ja by som sa teda chcel opýtať, ak správne chápem, tak okrem pani Adamíková sa vrá Adamská. Pani Adamíková, konateľka. Adamská. Či Adamská, pardon, prepáčte, áno, Adamská. Teda okrem tohto príjmu, alebo teda tohto výdavku štatutára, keď dozorná rada počas likvidácie nepoberala žiaden príjem, áno? Nikto nepoberal žiadny príjem, dokonca ani likvidátor poberal žiadny príjem, lebo dohoda bola, že likvidátor to zlikviduje bez nároku na odber. Hej? Takáto bola dohoda. Prosím?
My sme vstúpili do likvidácie v roku 2001 a pre nás platí tá zmluva o likvidácii, ktorú sme uzavreli vtedy. Ale s tým, že vlastne tieto výdavky, ako teraz Ale výdavky, ktoré sme mali, sme doteraz postupne odpisovali účtovne, neboli veľké, to boli vlastne len cestovné výdavky, preto sme ich neuplatňovali voči kompenzátorov likvidácii, lebo sme nevedeli, či nebudú ešte nejaké požiadavky, ktoré bude treba splniť, aby tie peniaze radšej ostali tam. Viete, akože, lebo keď ich minieme, tak potom z čoho by sme ich zaplatili? Nie, ďakujem. Ešte máte niekto nejaké otázky? Ja by som chcel ešte, pán Kožík ma tu požiadal žiadosť o v zmysle bodu 4, článku 4, bod 11, že na základe rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Zahalská Ves, článok 4, bod 11, si dovoluje požiadať o možnosť vyjadrovať sa na zasadnutí obecného zastupiteľstva. Pochopil som to, že po každom bode, áno? Ono je to celkovo tam dané, tak je v rokovacom poriadku. Ja Požiadaš a máš právo sa vyjadrovať. Tento program, ktorý máme odsúhlasený a vyjadrovať sa bude môcť iba v diskusii. Súhlasíte s tým? Aby to bolo tak, kto je za? Aby sa vyjadril v diskusii, nie po každom bode. Tak sme si odsúhlasili diskusia, že bude na záver. Nech sa vyjadri, keď má niečo k tomu. Nie je jedno, ja to vy odsúhlasujete podľa toho bodu, či sa Ale môžete pán Trenčík už to alebo potom nie. nebude napríklad. Chcete, kto je za? Aby sa vyjadroval. Či vy ste za? Kto je proti? Kto je proti? Takže 6 za a 1 proti. Áno? Dobre. Takže pán Kožík sa bude vyjadrovať po každom bode. Čiže dúfam, že to nebudeme do polnoci, ale dobre. Takže máme, pán Kožík, nech sa páči. Som chcel opýtať na to základné imanie, pán Trenčík, že či tam ste povedal tých 6639 eur, správne som to zachytil? Prosím? Nepočujem vás. To základné imanie, ste povedal, že tam ešte je vlastne tých 6639 eur, áno? Na papier. Jasné. Čiže to je len na papier. Čiže keď sa to zlikviduje, nie je tam aj tak nič. Nie. Tomu nerozumieme celkom. Vždycky, keď sa zakladá nejaká obchodná spoločnosť, prípadne spoločnosti s ručením obmedzením, sa musí vložiť základný vklad. Teraz je to 5 000 eur, predtým to bolo 200 000 korún. V prípade kompy sa vkladalo 200 000 korún a po konverzii na euro je to 6639 eur. Samozrejme, že tie peniaze sa minuli na prevádzku tej kompy, neostali tam na účte vysieť dodnes, hej. No, takže to je normálne, všade sa to tak rieši, lebo pokiaľ by nebolo základné imanie, je to aj taká možnosť, že keby sa stratí, lebo však teda ja vám musím povedať, neviem, kto sa z vás pamätá alebo nie, ale tá kompa nebola nejaká zisková. Kto si myslí, že kompa bola zisková, tak ten môže sa ísť okúpať do tej Moravy. Pretože tá kompa bola stratová, prosím vás pekne, však polovičku, alebo čo polovičku. 2/3 nákladov aj tak radila obec. Áno, a ani tá tretina nákladov, vlastne ani tú tretinu nákladov nepokryli príjem z tej kompy. To znamená, že tá kompa bola vyložene stratová záležitosť. Áno, to kľudne mohla obec prevádzkovať ako príspevkovú organizáciu, alebo si čo iné. Áno, nie je seročku, ale toto je môj názor dneska. Vtedy sme to nevedeli. Vtedy bola iná doba. Povedzme si, že to je už dosť rokov dozadu. To je už 20 rokov prakticky, keď sa tá pompa zakladala a vtedy boli nejaké iné trendy, ale v skutočnosti každá účtovná uzávierka skončila so stratou a vlastne imanie, ktoré tam bolo vytvorené, sa vlastne odpísalo tej straty. Rozumiete, pán? Hej? To znamená, že účtovne tam nie je, účtovne tam Spýtal, nula. že či keď sa to zlikviduje, či tam niečo ostane, alebo nie. Neostane tam nič, nie je to, čo ešte niekde je u pani Adamskej, nejaké drobné peniaze viem, že sú, ale tie už nie sú účtovne podchytené. Tie potom musíte rozhodnúť, čo sú. Nemalo by to tak byť, ale ako ja som teda nechcel chodiť každý mesiac, alebo
po každý krát vyúčtovávať nejaké cestovné náklady. A ešte otázka, ak môžem, tam sa muselo čakať tých 10 rokov na tú premlčaciu dobu? No, viete, ako súd nerozhodol, že musíme čakať. Ale nezlikvidoval nás. Súd len dal stanovisko. Zbytočne to, že by niekto sa potom alebo Áno, súd len dal stanovisko, že pokiaľ oni teda tie dve faktúry predložili na súd, nám ich nedali, my sme ich dostali od súdu a my sme ich v účtovníctve nemali a oni išli vlastne do konkurzu a likvidácie, reštrukturalizovali sa, vychodila sa nová spoločnosť a súd doporučil, aby sme počkali, áno, tú lehotu podľa niečo zákona. právne potom, čo sa späť bude musieť riešiť. minút, pán Kožík, máte na 5 minút ešte. Ďakujem. Ja rád vysvetlím. Ďakujem. Dobre, ešte niekto niečo pánovi Trenčíkovi, ak nie, by som mu poďakoval za nás a všetkých. Pán Trenčík, ďakujem, že ste prišli. Myslím, že jasne, a keď ešte niečo budem potrebovať, ja vám Hoci kedy mi môžete v každom prípade vám ďakujem. Ja sa ospravedlňujem, že som prišiel neskoro, ale ja mám útorok poradu a firmu mám Trenčík. Ďakujem, že ste prišli a veľa zdravíčka vám prajeme. Ďakujem. Takže ďalším bodom máme ústne tá správa, neviem, či to brať na vedomie alebo vystúpenie. Do zápisnice dáme, že pán Trenčík prišiel a vysvetlil otázky, problematiku, ktorá je k likvidácii KOM-PSRO. Ešte by som chcel povedať, že keď sa to zlikviduje, tak prídem podať správu výsledku. Ďakujeme. Likvidačnú uzavierku a správu podá potom na záver, keď to celé bude ukončené. Takže bude to v zápisnici. Ďakujeme ešte raz. Ďalším bodom je schválenie, respektíve nájom alebo predaj pozemku pána Zemana. My sme to riešili na rade už aj minule, lebo pani Hofmanovej sa nám podarilo predať pozemok. Myslím si, že to položenie tam je iné, pretože si myslím, že pani Hofmanová ten dom predáva a musí si to vysporiadať, aj si to vysporiadala a teda bolo v jej záujme, aby to čo najdrahšie predala a bez toho nášho pozemku by určite tá cena nebola taká, jak je teraz. Takže bolo dobré, že sme neustúpili z toho a že sme to držali pod prúdom aj ňu a nakoniec sa to teda podarilo. Dúfam, že tie peniaze budú čoskoro na účte. Čo sa týka pána Zemana, dohodli sme sa z dôvodu toho, že využíva náš pozemok a chce ho využívať v rozlohe 230 metrov naďalej. Ten dom nie je náš. Po dlhých diskusiách nakoniec a úvahách sme dospeli k názoru, že sumu, ktorú chceme od nich, 5300 eur v živote neuvidíme, pretože to odmietajú zaplatiť. Dohodli sme sa, že dáme a schválime, alebo teda navrhujem, aby sme schválili uznesenie, kde bude prenájom, respektíve pani kontrolórka prečíta potom uznesenie, kde by výška toho za to, že tam bola 50 centov na meter štvorcový, čo si ľahko prepočítate pri 230 metroch, to je polovica z tých 230. Čiže takto sme to dohodli na rade, kde prišla aj pani Kaderová, takže pre vás troch je to nové. Čiže 50 centov navrhujeme ten nájom, spolu to robí 115 eur a táto nájomná, alebo teda táto suma by bola predložená. Mrzí ma, že dneska neprišli Zemanovci, pretože boli pozvaní, vedia o tomto, že tu bude dneska zastupiteľstvo. Nie sú tu. Takže aj to ukazuje niečo, že teda či majú, aký vzťah k tomu majú a celkovo ten prístup už za tie roky, ktoré ich tlačíme do nejakého poriadku a podobne.
Takže by som navrhoval prijať uznesenie, ktoré prečíta pani kontrolórka. Takže uznesenie číslo 74 2020 bude v prvej časti rušiť uznesenie číslo 28 z roku 2020, kde ste schválili prenájom za 0,10, teda za 10 centov na metr štvorcový na mesiac a vlastne a schvaľujete užívanie bez nájomnej zmluvy vo výške 50 centov na metr štvorcový mesačne, čo vychádza v celkovej sume 115 eur. Dobre? Takže za 6, proti, pán Daniel, 1 a neprítomní 2. Dobre, ďakujem. Takže uznesenie je schválené, alebo potrebujeme 6 hlasov. Takže je právoplatné. Takže je právoplatné. Dobre, čiže toto je schválené. Ďalšie body programu je komunitný plán. Mesačný 115, áno, 2 mesiace. A ide o užívanie bez nájomnej zmluvy. Dobre? Ďakujem. Všetko jasné, veru? Komunitný plán POA predĺženie na rok 2021. Takže uznesenie návrh uznesenia číslo 75 roku 2020 obecné zastupiteľstvo za a predĺžuje platnosť komunitného plánu, ktorý sme mali teraz na roky 2015 až 2020 do 31.12.2021. Za B schvaľuje harmonogram na vypracovanie nového komunitného plánu a za C schvaľuje komisiu pre vypracovanie nového komunitného plánu. Za prvé predseda komisie je doktorka Katarína Ikreniová, členovia je pani Antaličová, pán Nechala, pani Anušová, Botová Terezia. Za 7 poslancov, neprítomní 2. Ďakujem. Dobre, čiže tento bod máme schválený. Ďalším bodom, ktorý nás čaká, je to uznesenie, respektíve zmena uznesenia číslo 46. To uznesenie by sme mali zrušiť najprv. Ľudka, pani kontrolórka. Čiže obecné zastupiteľstvo ruší uznesenie číslo 46 z roku 2020. Ľudka, ruší toto uznesenie 46? Uznesenie číslo 76 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo za a vypúšťa z uznesenia číslo 46 z roku 2020 v úvodzovkách za B schvaľuje realizáciu daného projektu a ekologickej kombi a vklada. Keďže nové uznesenie navrhla finančná komisia, tak ho prečítam ja. Obecné zastupiteľstvo schváľuje vizualizáciu projektu a kombi a žiada investora o predloženie detailnejších podkladov k projektu v termíne do konca novembra 2020. Ešte raz prosím, kto je za? 2, 4, 6. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pán Daniel sa zdržal. Takže aj toto uznesenie je schválené. Tam ide o to, aby sme mohli ďalej pokračovať. Pani poslanci, nebolo im to vysvetlené poriadne, mi tvrdia, tak sme urobili takúto zmenu. Čo sa týka, takže ďakujem, mojich informácií. Zberný dvor čakáme ešte na nakladač, ktorý by mal dojsť v priebehu, verím, že tohoto týždňa a mali by sme to mať skompletizované. Máme pripravené komplet tie veci, váha už funguje, je tam nová vlečka, 5 kontajnerov,
závesné zariadenie na kontajnery, traktor nový a myslím, že to je všetko. Ešte má dojsť tepička, takže tieto veci ešte čakáme. Stále je to už pred dverami a verím, že ten zberný dvor bude fungovať tak, jak má. Máme tam navýšenie miest, ktoré určite máme teda zatiaľ zabezpečené do konca roka s tým, že tam bude nový zamestnanec na zbernom dvore a zároveň teda aj verím, že aj na kompe, aby sme zatiaľ to riešili v súvislosti s kompármi, pretože proste to tak riešim, aby sme čo najviac ušetrili. Čo sa týka deratizácie, prebehla deratizácia v obci, tak jak sme sa dohodli. Myslím, že každý, kto chcel, sa do toho zapojil a zapojil sa aktívne, minimálne firmy, ktoré sme oslovili. Niektoré si to robili same, niektoré využili službu deratizácie, čo robila aj obecnému úradu. Takže my sme spokojní. Celá deratizácia na obec vyšla do 700 €. Urobila sa kvalifikovaným pracovníkom, kde pomáhal aj náš človek a tí ľudia, ktorí chcú si to robiť, využili tú službu a zakúpili si v tie dni prostriedky na to, aby si na svojich pozemkoch urobili. My sme ako obec vykonali všetko, čo bolo treba v zmysle zákona a budeme to robiť samozrejme aj na jaro, ktoré je pravda, na jaro 2020 sme deratizáciu nerobili, bol mimoriadny stav a máme tam čisté svedomie, pretože jednoducho sa deratizácia nerobila, pretože sme zažívali prvýkrát niečo, čo je koronavírus. Dneska už vieme, že trošku ináč to bereme a v pohode to sme všetko zvládli. Čo sa týka, máme novú pani kronikárku, už mi podala správu, ešte si ju študujem. Pani kronikárka prvýkrát zhrnula tieto roky, takže potom vám to na ďalšom zastupiteľstve predložím, aby sme to zobrali na vedomie, aby to mohla dať zapísať do kroniky centrálnej. A toto je z mojej strany asi tak všetko. Čo sa týka chodu alebo obecného úradu, vidíte, že to není teraz momentálne také jednoduché. Aj dnešné stretnutie, čo tu sedíte, slušnosť patrí, aby sa aspoň povedalo, že nás nahrávate. My to musíme strpieť a myslím si, že sa nemáme za čo hanbiť. A verím, že teda aj keď to nahrávate, bude to použité v tie účely, ktoré to má splniť účel a nie niečo iné, nejaké zosmiešňovanie a podobne. Takže ja by som k tomu toľko. Keď máte niečo ešte, vy, pani poslanci, tak to ešte sme zabudli, vidíš. Takže sme zabudli ešte jednu vec, než otvorím diskusiu. Máme tu žiadosť pani Karolčíkovej, je tam predaj pozemku obecne nejakých 12 metrov alebo 11, ktoré nás žiadala a Petru dal by som slovo pani 12 metrov, pani kontrolérke. Všetci ste tú žiadosť dostali, takže ide o to, že vlastne znovu sa naša pozemok, ktoré teda na obecnom pozemku stojí predzahradka. Teda žiadateľka chce odkúpiť, áno, nachádza sa predzahradka. V prípade možnosti predaja dáme si vypracovať aj geometrický plán. Takže tu ide o to, či chcete dať znalecký posudok, alebo chcete nejak stanoviť cenu osobným zreteľom. Ide o 12 metrov, takže ten znalecký posudok, zase tá cena by sa mala
No, čiže, dobre, takže teraz musíme schváliť, či to chcete predať zámerom, overenou obchodnou súťažou a či teda dáme vypracovať znalecký posudok. Potrebujeme len to schváliť. Beriete na vedomie jej žiadosť a teda schválujete buď zámer alebo verejnú obchodnú súťaž v prvom rade. Zámer je to, že predávame to tej konkrétnej osobe. Zámer, dobre. Za cenu teraz znaleckým posudkom alebo chcete osobným zreteľom. Znaleckým posudkom, s tým, že znalecký posudok si bude musieť kupujúci uhradiť. Dobre. Takže vy môžete použiť osobitný zreteľ, nakoľko sa tam nachádza predzahradka, môžete použiť osobitný zreteľ. Napríklad Vysoká pri Morave má 35, predzahradka, hoci proste majú 35 osobitný zreteľ, bez toho, aby museli vypracovať znalecký posudok. Necháme trošku, nech si rozmyslíte. Takže poprosím pauzu 5 minútovú. Ja myslím, že znaleckých posudkov sme robili dosť a máme tam 25,09 cenu, 23, ja kľudne tá 25 € sa dá zachovať pri 12 metroch, to není žiadny zázrak a aj by som súhlasil, keď má vysoká, nemusíme potom už rozoberať a maturovať stále na tým, koľko komu dáme, tých 25 € je dobrá cena a to by malo byť pre nás možno aj smerodajné, nemusíme blbnúť stále s znaleckými posudkami, ktorý jeden vyjde 200-300 €. Či to je 1000 metrov alebo 12 metrov, ten musí ten znalec to spraviť. Takže ja navrhujem teda, aby sme, koľko mala tá Hoffmanová? 23,09? Tak 23,09 dáme aj my za celý tým. Čo? Súhlasíte s tým? Takže príjmeme uznesenie, Rudka. Uznesenie číslo 77 z roku 2020 obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámer na odpredaj pozemku na základe žiadosti pani Evy Karovčíkovej a pána Dušana Karovčíka z Bratislavy vo výške, to je 12 metrov štvorcový, vo výške 23,09 za 1 metr štvorcový s osobitným zreteľom, že sa na pozemku nachádza predzahradka. Takže za. Všetci 7, áno? A neprítomní dvaja. Dobre. Ďakujem aj pani kontrolórke. Ja myslím, že už máme všetko, čo sme chceli prijať z mojej strany. Pani kontrolórka. Takže teraz pristupujeme k také akože mojej vlastnej chybe. Ja sa priznávam, nemala som plán kontrol a včera sme na finančnej rade, teda na finančnej komisii pripravili, takže nie, že pripravili, ale teraz schválili, že teda súhlasia s mojím vypracovaným, ktorý bol vyvesený 15 dní na nástenke obecného úradu, takže poprosím prijať uznesenie, alebo teda prípadne nejako, či mi ho schválite teraz, alebo nie. Poprosím, takže dobre, takže uznesenie číslo to bude 78. Uznesenie číslo 78, obecné zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrol na prvý polrok a druhý polrok 2020 hlavnému kontrolórovi obce. Za? To je 7. Dobre, neprítomní sú dvaja. Tento plán bude vyvesený vlastne zajtra na nástenke, teda na stránke obecného úradu. Dobre? Najneskôr pozajtra. Aby teda, lebo musí byť zverejnené. Dobre, ďakujem. Týmto pádom otváram diskusiu, do ktorej teda poprosím, aby sa hlásili páni poslanci, potom občania po jednom a v rámci rokovacieho poriadku dodržať minútu. Keď vám nebudeme odpovedať, keď budú otázky, odpovieme do 30 dní. Páni poslanci, máte niekto niečo? Pani Anušová. Nepotrebujem mikrofón. Ja by som sa chcela opýtať, že tam dali ako prenajom za 50 centov
tomu Zemanovi. Nenašla som tam nejaký, alebo nevidela som termín, že kedy to má uhradiť, v akom časovom, dokedy. A čo sa stane, keď viete, ako oni sa trhajú za peniaze, keď oni to uhradovať nebudú. Či ste aj rozmýšľali nad tým, čo s tým? Samozrejme, že sme nad tým rozmýšľali. Je to stále problém, ktorý by tu bol, aj tu bude. Myslím si, že to není len náš problém, ale začali sme s tým bojovať, Mariš, a budeme to musieť riešiť. Nebude to jednoduché, keď samozrejme otázka je, že nie sú tu. Otázka je, a druhá otázka je tá, že keď dostanú tu toto upozornenie alebo toto rozhodnutie, ako sa k tomu postavia. My sme to rozobrali na rade, samozrejme, není to, neviem, ťažko mi je povedať, keď to nebudú hradiť, no tak nastúpia normálne ďalšie úkony, ktoré vyplývajú zo zákona. Iné nič vám neviem povedať. Určite mi nezľahčili cestu alebo mne robotu, či už tým, že sme prijali toto uznesenie, alebo tým, že oni sa takto budú k tomu stavať, ale určite to obecný úrad bude musieť riešiť. Už sme zažili všeličo, aj dneska, aj uvidíme, čo bude zajtra, takže ja neviem ti na toto odpovedať v plnej miere a ťa uspokojiť, určite to prinesie budúcnosť. Dobre, mám ešte jednu takú vec. Dočítala som sa, že starosta dal majetkové priznanie v mesiaci apríl. Ale uverejnené bolo až o 4 mesiace, myslím o 3 mesiace až v 7 mesiaci, kde nastala chyba, kto to podržal, pretože si myslím, že keď budeme spravodliví, tak nebudeme len všetko dávať na hlavu starostu. Nenašla som žiadne ospravedlnenie, aj keď to niekto nepovažoval za potrebné, aby napísal na ten Facebook, že konečne áno, starosta dal v apríli majetkové priznanie po doplnení nejakých vecí. Majetkové priznanie, neviem, či starosta to 3 mesiace naťahoval, než to doplnil, že to až vyšlo v 7 mesiaci. Ja si myslím, že buďme troška aj kritickí, že nedávame všetko na hlavu starostovi. Až to niekto zadržal, až to niekto teda možno aj nie schválne, že sa stalo, že sa to neuverejnilo vtedy, keď to bolo spravené, aby sa k tomu vyjadrili. Nie, že len nakydáme na starostu, starosta nespraví, starosta spraví, ale o tom nikto sa k tomu nevyjadruje. Nech sa páči. Predseda komisie, že by nám povedal k tomu pán. Zasadali sme začiatkom dovolenkového obdobia, potom boli dovolenky, potom už beriem na svoje cyklo, že zadržal som to ja, lebo som bol dosť pracovne vyťažený, nemal som kedy volať čo aj ja, tak zostalo to až na ten 10. mesiac, bohužiaľ, ja sa ospravedlňujem za to. Správa je podaná, odovzdané, všetko vyvesené. A k tomu Facebooku, takto. Ja nežijem Facebookom, aby som čítal nejakú zárodskú vec, alebo niečo, že proste nevesím na to, čo tam zase ľudia zavesia, alebo ja sa budem tomu, nemám na to čas. Že nesedím doma pri počítači a nečakám, kto tam čo hodí. A čo k tomu viacej dodať. Je to podané, vyriešené hotovo. Ďakujem. No ja to považujem za správne, že to predseda komisie takto povedal, ale si myslím, že skutočne, že ten starosta si svoju povinnosť splnil. Niekomu sa to nezdalo, že nastrávila sa tam chyba a ja si myslím, že mali by to tí ľudia vedieť. Nie je to len, ja neviem, Zomos, ktorý číta tieto správy. Je tu kopu ľudí, ktorí sú prihlásení do tejto skupiny a čítajú, starosta nespravil to, starosta nespravil to, nesplnil si povinnosť. On si vlastne povinnosť splnil, ale nikto nenapísal, že prečo neverím, že ty si sa nedozvedel, že to tam na tom Facebooku je. Lebo to vedeli to všetci. Lebo mňa sa pýtali ľudia z Bratislavy, ktorí sú prihlásení, že toto ten starosta za to, čo na neho majú.
Ja si myslím, že bolo by dobre, až sa chyba spraví, a neviem, či z tvojej strany alebo starostovej, treba tam napísať, áno, starosta si svoje povinnosti splnil a prosím vás, považujte to za splnené. Ja si myslím, že buďme kritickí, že nehaďme všetko na hlavu starostovi, že v živote sme nezažili, ja som 5. krát už poslankyňa a v živote takáto situácia, jaká prichádza na zastupiteľstvách, že ja neviem, naši poslanci sa chodia radiť pánovi Kožíkovi, či pán Kožík to schváli alebo nie. Ešte som nedostala staré vysvetlenie, prečo oni za ním boli. A myslím, že... To nemyslíte vážne. My sa môžeme baviť, s kým chceme a o čom chceme a kde chceme, aby akým práve tak rozdelujete ľudí na kmeňových a nekmeňových, to nám vysvetlíte. Moment. My tu máme v prvej rade starostu. Prosím vás, poradte sa to. Prosím vás, kľud už, dobre? Ja nehovorím o kmeňových a Ale napísali ste ho na tajnu. Prosím vás, dobre, už 5 minút prešlo, Mariš, vyjadril sa k tomu pán predseda komisie. Ja som rozprával aj s pani kontrolórkou, je tam v podstate len porušenie toho, že každé 3 mesiace by mala sedieť komisia. To sa tam porušilo ináč, čo sa týka vyvesenia, alebo to, tak to je v poriadku. Tam není žiadny iný problém. Ešte máte nejaký, páni poslanci, niečo do diskuzie? Áno. Ani z predaja, a jak to máme riešiť? Uvidíme, Pali, jak to dopadne, lebo je ťažko, keď tu nejsú o nich vyprávať, ale mrzí ma to, že nedošli, slúbili, že tu budú, je to ťažko, keď neprídu. Upletete na seba byť. 2 futy dostaneme, hej, 2 futy. To je Otvorila sa tento problém sa otvoril na začiatku roku, čítam nájom, či to je to naše, musíme ísť do toho, dobre, išli sme do toho, rozhodli ste o tom vy, ja do toho ruky nedávam preč, lebo som s vami na jednej lodi, uvidíme, čo to donese, mám tieto skúsenosti s podobnými prípadmi, ale ťažko hovoriť, keď tu nejsú, je to zle, keď neprídu, takže ja by som tomu dobre, Pálo si povedal svoj názor, možno som aj ja toho názoru, ale musím akceptovať rozhodnutie väčšiny. Ďalej má niekto niečo? Viktor? Ja by som teda len, to je pán Daniel, by som chcel poďakovať, že na výsledku posledného zastupiteľstva zorganizoval kontrolnú komisiu na rekonštrukciu strechy, ktorej je členom alebo predsedom, a prihlásil som sa ešte aj pán Boris, takže budeme stavebníka kontrolovať pri tom, čo ako robí pri rekonštrukcii. Takže ďakujem. No, ja myslím, že Pali to bude skorej treba, lebo dneska som bol tu Kvaša, už to robia, dávajú tí plechy dole a mali by ste sa dohodnúť, keď bude čas niekedy prísť, pretože chce vysvetliť Kvašaj, čo sa robí. Samozrejme, nebude sa to navyšovať, nič tak, jak sme sa dohodli, takže bolo by dobre, lebo dneska si nemohol. Takže bolo by dobre do konca týždňa sa stretnúť, keď bude mať pán Klik a Korich čas, aby ste sa stretli vy traja hlavne s ním, dobre? Lebo mne je všetko jasné, tam nejde len o peniaze, ide aj o ďalšie veci, ktoré sa musí dohodnúť, aby ste to schválili, lebo ste v tej vy traja, takže by bolo dobré a rozhodné, aby ste sa aj vy s ním porozprávali. Pali, že by to bolo dobre. No, do konca toho týždňa by to bolo rozumné. Má ešte niekto niečo? Pani Menhartová. Ja by som sa rada opýtala k tomu rozpočtovému opatreniu k zbernému dvoru. Vy ste spomenuli, že tam je nejaký neoprávnený náklad tam bol? Prečo sa robí to rozpočtové opatrenie? Som nepovedal, že o žiadnom neoprávnenom náklade. Nie, to čítal predseda finančnej komisie. Aha, pardon. Neviem. Správa. Že sú tam neoprávnené náklady v hodnote nejakých 12 alebo 13. Neviem o tom. Podľa dostupných informácií, ktoré mi boli dané, tak verejné
mechanizáciu vyšlo predražené oproti očakávaniu a gro týchto výdavkov, tých 12 000, ako spomenul pán Kožík, spočíva v tomto. Čiže sme drahšie kúpili, ako sme plánovali? Očakávali, že kúpime, áno. Ďakujem. Ešte nejaké otázky? Môžem k tomu zbernému dvoru, odkedy by to malo konečne už začať normálne fungovať, ten nový zberný dvor, alebo teda niečo? Nechcem rozprávať zase... Dajte si radšej rezervu, povedzte aspoň približne, že kedy by to už konečne mohlo... Ja vám hovorím, že malo by to začať, keď ten stroj dojde, že to ide z Ameriky, alebo ja už proste nechcem vyjadrovať, lebo som povedal, vieš dobre, že to bude 1.10. Ťažko mi, ja verím, že to do toho mesiaca bude, ale... Čiže keď povieme, že od nového roku by to už mohlo fungovať? Určite. A máš na to človeka? Áno, ja ešte raz som povedal, Kubo, ja viem, že by sme sa rozprávali spolu, že ja tam zamestnáme, alebo teda chcel by som tam niekoho zamestnať, ale zatiaľ to budem riešiť s kompármi, pretože suplovať a tak je tam streda, sobota, tak jak sme navrhli, by mal byť prevádzkový, podľa prevádzkového poriadku by tam tí ľudia mali byť a zatiaľ teda aj ohľadom miest a všetkého je to takto. Kážu sa dohodne, no. Akurát, škoda, že ten... Ja viem, že si nespokojný, ale ihrisko robí Palo ďalej, tam on neodišiel odtiaľ, čiže tam človek nechýba. A jak som to chcel ja skumulovať, to, čo som ti povedal celé, tak sme sa bavili, jednoducho to padlo, pretože Palo Daniel je ďalej hospodár a zberný dvor zatiaľ suplujeme všelijak. Takže tak. Dobre, ďakujem. Nemáš za. Áno. Bioodpad zatiaľ sme riešili tak, že bude to pri ihrisku s tým, že postupne tam, čo sme dokúpili pri čističke, tých 10x30 metrov, tam by mal byť bioodpad. Je to otázka toho, ešte rokujem s Aplitekom, potom zvolám stavebnú komisiu, aby sme sa tam išli pozrieť a neviem, koľko to bude stať, betón by som mal zohnať. Zatiaľ je to v riešení, aby sa tam urobila pevná plocha ešte, aby sa tam dalo vyvážať aj tento bioodpad. Zatiaľ je problém s kompostárňou, ktorá na Zahorí je len u pána Medúza a v závodoch, ktorý neodoberá, pretože nemá odbyt. A potom Bernolákov. Ďalej, Igor. Chcem sa spýtať, že prečo stroj mešká, keď firma ho mala dodať do 3 mesiacov od vyzvania objednávateľa. Kedy obec vyzvala na dodanie stroj? Odpoviem ti, neviem. Čo? Áno, obec vyzvala, však ale neviem odpovedať teraz, ja to odpoviem. Dobre? Ďalej. Pán Kožík, vy už ste bol. Nech sa páči ďalší. A to je limitované? Limitované? Takže ak nič nemáte, ďakujem. To nemyslíte vážne? Ale ja to myslím vážne, však to, máte niečo k týmto bodom? Je v že každý sa môže iba raz prihlásiť? No povedzte ešte a končíme, lebo však ja tu nebudem do tohoto, máte v stredu, môžete dojsť za mnou, môžete sa pýtať, ja tu to nebudem. Pani Meniatová, prosím. Nie, ja som chcel, aby pán Kožík dostal slovo. Prosím? V stredu, tak si cez internet alebo všelijako. Ja jednoducho vám hovorím problémy, ktoré vy máte, na to je tu starosta a obecný úrad, nie poslanci. A keď máte cez poslancov niečo, tak im to namailujte a poslanci to nanesú na zastupiteľstvo. To je normálny život. Nech sa páči. Stránky ich maily teraz, áno, poslanecké. Pani Trstenská? To je presne tá vec, ktorú som chcela upozorniť, že chýbajú adresy e-mailové alebo iné kontaktné údaje práve na poslancov na stránke obce, aby človek mohol kontaktovať, keď potrebuje niečo riešiť, povedzme, s Komisiou životného prostredia alebo so stavebnou. Jasné, že keď to není problém, pani Trstenská, aby sa takéto niečo urobilo, treba komunikovať, ale ešte raz hovorím, život je taký, že keď vy niečo máte, buď na mňa, alebo na obecný úrad, keď nechcete so mnou, samozrejme, ja budem len rád, pretože mám menej roboty a vy si to riešte cez poslancov. Dáme, zverejníme, ale každý musí s tým súhlasiť. No. A potom nanášajte si vaše problémy cez poslancov, keď to nechcete priamo so mnou riešiť. Ja sa vám prosiť nebudem.
ale normálne problémy sa riešia vždy v stredu, na to je parkajný deň a tak by ste to mali riešiť. Mnoho z vás to aj urobilo. Igor? Nefunguje mailová stránka obce, mne maily neprechádzajú na obec. Asi nie je problém. Není možné. Áno, pani Meňhartová. Pán starosta, ani moje maily neprechádzajú. Čože? Ani moje maily neprechádzajú, pán starosta. Pozrite sa na to, prosím. Ďakujem. Pozrieme sa na to. Ďakujeme. Ešte niečo? Pán Kožík. Takže ja by som ešte raz a znovu podotkol, že porušujete znovu a znovu rokovací poriadok, ktorý ste si schválili, či poslanci, či starosta. Presne ten, ktorý som menoval, bod 11. Článok 4, bod 11. Prečítajte si ho. Prečítame si ho, dohodneme sa s poslancami. Ďalej. Ak nikto nič nemá, ďakujem vám za pozornosť. Pani kontrolórka. Ešte by som poslednú vec, že sme prijali uznesenie 33 z roku 2016, si myslím, že vy ste ešte neboli poslancami, že vlastne máte tam je tam schválená spolúčasť na projekte zberných dvor Záhorská Ves vo výške 20 000 eur, ale už ku dnešnému dňu máme vlastne, že je to 19 954,87. Čiže na budúce by sme pripravili nejaké nové uznesenie, kde by sme toto opravili, prípadne či chcete navrhnúť nejaké nové, lebo je tam tá spoločnosť teda 20 000. No, teraz ste schvaľovali rozpočtové opatrenie toho, čo sa týkalo teraz, nakoľko stavebné práce už prechádzali minulý rok, sa uskutočňovali, takže vlastne sme neschvaľovali celú výšku. Ale že toto uznesenie vlastne už stráca vlastne na aktuálnosti. No dobre, no, nie, že by sme to mali opraviť, čiže pripravíme to, ja to tu mám presne výšku. No lebo náhodou zase niekto bude kontrolovať uznesenia a budeme mať, že je neaktuálne. Psychologov alebo čo? No, mali by sme toto uznesenie nejak aktualizovať. V stredu by sa mali postaviť na obecný úrad. Čiže by sme to opravujeme, dobre, príjmeme uznesenie číslo 79 z roku 2020, kde vlastne opravujete spolúčasť na projekte zberných dvor vo výške 20 000 na čiastku 19 954,87, 5% a neoprávnené výdavky by boli 12 228,94, ktoré sme preberali na finančné. To je teraz vysúťažených 12 122,40 navyše, plus tam boli stavebné práce za 106,54. Dobre? Takže za? Prosím vás, ale jaké neoprávnené výdavky? To sú navyše, ktoré nespadajú, že na nich vlastne príspevok, nie sú uhradené z príspevku. To sa volá neoprávnené, pretože oprávnené ti preplácajú. Nie. To je vlastne výdavok, ktorý nie je prefinancovaný. Ty neoprávnené, lebo to povieš neoprávnené, tak na to... Tieto výdavky nie sú hradené zo žiadosti, pretože vy keď požiadate, uvádzate napríklad pri týchto strojoch, pri žiadosti uvádzate presnú sumu, ktorú chcete investovať do dopravných prostriedkov, do stavebných prác, do manažmentu. A teraz idete súťažiť. Vy môžete vysúťažiť lacnejšie, ako sa nám podarilo pri stavebných prácach, na ktoré sme mali, myslím, že 85 000 počítané žiadosti, ale vysúťažili sme ich za nejakých 83. Ja s tým nesúhlasím, takto to kvalifikujem. Tam je v zmluve jasne napísané, že je spoluúčasť 5%. Tak navýšenie výdavkov. Minimálna spoluúčasť 5%, čiže presne 5%. Za 5 rokov sa navýšilo, že elektronicky sa vysúťažili stroje drahšie, je to logické, a preto sa navýšilo celé, a ne, že neoprávnene, to sa jednoducho navýšilo. Dobre, dáme navýšenie výdavkov. Dobre, takže... Však to je aj v zmluve z roku 2000X je napísané, že 2017. je minimálna spoluúčasť toľko. Nie je tam minimálna, je tam spoluúčasť. A toľko, a je aj možné navýšenie. A to tam je napísané. To tam nie je napísané. To tam nie je napísané. Nie je hradené z dotácie. Čiže výdavky, ktoré nie sú hradené z dotácie, sa... Dobre. My to musíme uhradiť. Dobre, takže znovu ich opakujem, takže 5% na spolúčasť bude 19 954,87 a teda navýšenie 12 228,94. Dobre? Takže máme odsúhlasené 7. Koľko uznesení bolo? 80 do 70.
vrátane. Takže dneska sme prijali od 63 do 79 číslo uznesenia a ďakujem vám za pozornosť a prajem vám príjemné prežitie dnešného večera. Dobre, na budúce sa budeme zase. Dovidenia. Dobre. No. Nedobíja to sakra. 3 minúty mi ostalo baterka. Nechcem to dobíjať. Musím